Ahojte, vítam vás pri historicky prvom videu na tomto novom kanáli. Dneska tu máme Airsoft Highlights 25. Možno sa niektorí pýtate, prečo je to Airsoft Highlights 25 a je to prvé video. Vysvetlenie je jednoduché. Rozhodol som sa všetok airsoftový content z môjho hlavného kanálu presunúť na dedikovaný airsoftový kanál. Takže pokiaľ vás zaujíma čisto iba airsoftový content a airsoftové highlighty, ktoré robím už nejaký čas, tak nezabudnite tu zanechať odber. Dnešná akcia sa nám odohráva v Krasne nad Kysucou, je tam nové ihrisko, ktoré organizujú chalani z Povinny. Ak sa nemýlim, ihrisko by malo mať aktuálne kapacitu 30 ľudí a je veľká šanca, že do budúcna to bude aj viacej, takže si to predtým overte, než tam pôjdete. Zábery, ktoré si dneska pozrieme, nám natočil Fragile, takže mu môžete poďakovať lajkom a do komentára mu napísať niečo pekné. Neviem, či to je iba tak sprosto vidieť na videu, ale toto tu vyzerá, jak keby normálne typek nepriznal. A tu sa na Fragile respawnol a hneď ho išiel vybaviť. Mŕtva. Som dostal do ruka. Raz, dva, tri. OK, to bolo asi silné. Hej. Čisto? Dáme si chvíľku čas, kde sa nebojuje. Pravdepodobne vás zaujíma rovnako ako mňa, ako to tam vyzerá, tak okrem tmavých uličiek majú aj takéto presvetlené väčšie priestory. A vyzerá to z môjho pohľadu také dosť tesné všetko, ale teším sa na to, keď si tam pôjdem zahrať. Vyzerá to, že ma to tam bude baviť. Traja. Nie. Budeš na YouTube. Potom lomitko focka. Potom semka, hej, budeš. Odober tam bude. Hej, daj. Už mu chýba iba 2 do 200, tak bude rád, chalan. Aj som rád. A mne sa strašne páčilo, ako on tam robil reklamu všade a pritom nevedel, že ja som vlastne založil druhý kanál, kde všetky tieto videá pôjdu. Ale každopádne ďakujem za odber, ja si to vážim a dúfam, že vás tieto videá stále bavia a budú baviť dlhú dobu. No a Fragile bol dobrých 15-20 minút na jednom mieste, tak si dáme zostrih jeho zásahov. Hej, kamo, máš? Ďalší minút? Dostal si, hej, kamo, dostal. Presunieme sa do ďalšej hry, kde chalani znova brania, medzi tým bola ešte jedna, ale tu som vynechal, tam nebol poriadne nič vidieť. No a mám tu ešte pár takých zaujímavých situácií, jedna z nich je aj takáto, kde sa... vidíte. A keď sa mi páčilo, ak sa tá gulička rozletela, tak si to dáme ešte raz a spomalenie. Máš, kamo.
Tak a to bude z tohto videa všetko, dúfam, že sa vám to páčilo, nezabudnite tomu Fragileovi dať aj like a mne odber a vidíme sa pri ďalších highlightov. Čaute. A keďže toto stále pozeráš, tak tu máš aj nejaký easter egg. Hej, fotku na kanál. Páske potrebuje toto content, lebo... Čo je to fotka? On je, neviem, niečo, on je zdravotne indisponovaný. Okay. Hej, ale už dlho, už 2 mesiace. Už je 2 mesiace, tak ale teraz ma pondelok, kedy to išlo. Počkaj, nahrávam. Hej.